to výsledkom 5-1. Opäť presilová hra pre Michalovce. Vyhraté útočné vhadzovanie. Dauga Vinč páli. A strieľa gól. Po 13 sekundách Michalovce využívajú presilovú hru. A je to ich najproduktívnejší muž a kapitán Kaspar Dauga Vinč. Takže pre neho 53 bodov v tejto sezóne. Navyše medzi tým prišla aj správa z Popradu. Spiska Nová Ves vyrovnala, čo zase nie je dobrá správa pre Michalovce. Ale fanúšikovia si hlavne teraz môžu vylepšiť náladu gólom Dauga Vinča. To veľmi pekne trafil na bližšiu žrtku. Smerovalo jeho zakončenie.